ti sa troška potiahne, hej? No, vítaj ma vám, aby to hodil. Nie, lebo ak odkysneš, aby ťa nebol ozom, bo na túto dĺžku ťa natiahne až ozom. No, však budem ozem. Ty si v tom štádiu ako ja minulý rok, že mi bolo jedno, že by si stenia som večerný kameň vybehol. Tam je vidieť. To musí byť krásny. Točivá telka, nie? No, musí byť zase čistúčky. No, teraz treba začať dokázať, ale to Tebe je teplo? Hej. Tebe nie? Čo za maca tam lezie? Peťo. To je neisté. A Peťo čo zlaňuje? Hej, On ide jednu tú páru ďalšiu skruhu tam čo vyzerá tako. a nepadá náhodou. No, to neviem. Zase moje cepiny si zobral. Hej, tak som chcel skúsiť. Láska moja. Vieš, že ťa ľúbim. Tak už sa nehnevaj, láska moja. Ako som dostal slnko? Ja som tu nebol. Ale ja hej, a práve, že to neviem. To ma asi neudrží. Kokos, ale tu si skončil, Jano, lebo tam je na ruky. Ešte meter a je na ruky. Ten meter treba dať preliesť, vieš? Tam bola tá skoba. Hej. Ale to vyzerá dobre. Tak je priletená kavač, tak máš ísť. Idem zavádzať, čo? Čo? Zbalený. Vybral to druhu? Petri, tu mi ty vysvetlí, že ako si tu vyšiel túto hore do tej tamto. Lebo Tady teraz som chytal cepín hore už. No veď práve. No, to už začína na ruky teraz. vyhybuj na tom. No. Ja tam potrebujem druhú ruku. Tak. Nohy si naprav trošku, hej. Podrž sa, vyzhybuj, na nohách sa posun. No, Ľudko, drž ma druhú zjebu. Riadne vieš, na rozpor nohy. Škoda chudík, ako to chytro ubehlo. Jarku, máme času, že čo delá. Zbieha čas ako pekne. To sa nemám dania už. Bežaj. Počkaj, ty si v nejakej forme, čo ty si začal brať? No, pýtam si. Prestal sexovať, ako ti veľa silu šetrí. Či sa to filmuje, nemal som, tak? Naozaj, hej? Hlupáci! Aj ma jebte. Ale v práci pracuje ináč, akože to Teda, môžem. on neprestal, ale Evka s ním prestal. Tak. Tak. Ja som mu chcel urobiť alibi, vieš, a ty si to pokazal. Tak ale, Duško, zober si, ty by si s ním sexoval. To piči, je ticho. Tam človek nemôže sústrediť. Ako kamarát nepoviem, to je super. To je. A tie veci... Je dlhé, to neviem. Tam sa postav. No a tuto Peťo skončil. No asi troška doprava musí byť.
Neviem, kde zakladať zbranie. Ktorého ťa vyhodil opäť, jo? Tam niektorý zúbok taký, hej. Neviem, či nebol priamo na prilbou dať hore. V takej priamej línii asi bol. Aj, toto bude asi on. To bude on, svinia. Svinia nedržavá. A kde teraz? A co dál? Jednu ešte tomu použije, ale tú druhú. Prehrzala. To bola aj taká tenká, taký nejaký pestrík alebo toto. To by to šlo niekde smerom. Si prechyť, Janči. Aby si išiel a musíš to zavesiť hore. Ak ti drží, tak No to dobrý celkom. A nohy vôbec nemám dobré. ale vyzerá, že pekne stojí. Aha, len sa opiera. No to, a čo chceš robiť s konou? V takomto previsíku. A ešte vládeš na ruky? Ešte chvíľu. Janko, nie. Skús ho zavesiť rovno tam hore. Dobre, dobre. Hore tam, kde ideš, dočiahneš, nie hore, do tej špáry. Tiebe? Nezavesíš to tam. Bo tam sa udržíš. Ak ju sekneš do špáry, tak... A to vyzerá práve, že dobre. Ale... No ja neviem, ja by som radšej tak zhyboval hore. Už mi ide právačka do piči. Tak máte už konečne aj istiť? Bojujú, Janči, bojujú. Nohy dajú, tak? Janči, ako keby si ťahal. Koko, no ty mi pomáhaš, fakt? Skús vyskočiť a zapiky dodám. No. Dobre. Dole? Choď vyhodiť zbrane. Ale mám ich, skončil som. Poď, vypni. Čo? Odtiaľ to som to chcel, že spadne.